Kapitola 2. Klauni a stavitelia pyramíd. Keď klauni dorazili na Zem, ich pôvé kroky neviedli do známeho sveta civilizácií. Pristáli na území, ktoré dnes poznáme ako Amerika, v časoch, keď tam žili pôvodní obyvatelia, indiánske kmene. No ich príchod neostal bez povšimnutia. Domorodci ich neprijali s otvorenou náručou. Klauni vyzerali inak, správali sa zvláštne a hoci sa snažili skryť svoju pravú podstatu, ich prítomnosť vyvolávala strach. Indiáni ich považovali za zlých duchov a vyhnali ich zo svojich území. A tak klauni putovali ďalej. Prechádzali neznámymi krajinami, skrývali sa v lesoch, prečkávali dni v úkrytoch a čakali na príležitosť nájsť nový domov. Ich cesta ich nakoniec zaviedla do starovekého Egypta, práve v čase, keď sa začínali stavať pyramídy. Egypťania ich neodmietli. Naopak, boli fascinovaní ich schopnosťami. Klauni totiž dokázali manipulovať objektami bez dotyku, pohybovať vecami silou mysle. Dokonca aj ťažkými kameňmi. Keď to egyptskí kňazi a vládcovia zistili, pochopili, že tieto bytosti by mohli byť neoceniteľnou pomocou pri stavbe pyramíd. A tak klauni prijali ponuku. Za možnosť bezpečne žiť medzi Egypťanmi im pomáhali stavať obrovské kamenné monumenty, ktoré sa mali stať hrobkami pre faraónov. Ich sila umožnila presúvať kamenné bloky, ktoré by inak nebolo možné zdvihnúť. Vďaka nim pyramídy rástli rýchlejšie, ako by si ktokoľvek dokázal predstaviť. Po celé stáročia boli klauni súčasťou egyptskej spoločnosti, žili medzi ľuďmi, skrytí za závojom tajomstva. Vznikli dokonca kulty, ktoré ich uctievali ako bohov. No časom začali klauni zisťovať, že na tejto planéte nie sú schopní sa rozmnožovať prirodzenou cestou. A tak klaunskí vedci vyvinuli nový spôsob rozmnožovania, pomocou masiek, ktoré ovládajú ľudských hostiteľov. Takto sa postupne začali meniť, prestali vyzerať ako pôvodní klauni z klaunskej sféry a stali sa z nich bytosti, ktoré vyzerali ako ľudia s klaunskou maskou, ktorá ich ovládala. Aby prežili, museli napádať ľudí a premieňať ich na svoj vlastný druh. Keď Egypťania odhalili pravdu o ich spôsobe rozmnožovania, vypukla vojna. Ľudia sa postavili proti klaunom a začali ich prenasledovať. Ich bývalí spojenci sa obrátili proti nim. Po konflikte boli klauni nakoniec vyhnaní z Egypta. Museli opäť putovať ďalej, hľadajúc nové útočisko.